Doteraz tam slovenská noha nestúpila. Ostrov Malpelo v Tichomorí je vlastne len skala, od ktorej je najbližšia pevnina vzdialená 500 kilometrov. A práve odtiaľ sú tieto exkluzívne slovenské zábery. Čistá príroda bez zásahu človeka. Taký je ostrov Malpelo, od roku 2006 zapísaný v UNESCO. Možno by som to prirovnal slobodnej zoologickej záhrade v čistej krajine pod vodou. Na Malpelo cestovali 3 dní, z toho posledných 28 hodín loďou z Kolumbie. Štandardne tam žiadny vrtuľník nedoletí. Hovorím, mile ďaleko sme boli my jediná vlastne ako loď. Vrtuľník by ani nemal kde pristáť. Ostrov je skala sopečného pôvodu, ktorú strážia vojaci. Dá sa pri nej iba kotviť a najmä potápať. Ja som sa s takýmto húfom nestretol, sám som do neho vplával. To, za čím putovali, sú ale žraloky kladivohlavé. Keď takto pláva ponado mňa taký úžasný tvor, ako je žralok, tak pociťujem skutočne nesmierny vďak a radosť za to, že mám možnosť to ešte vidieť, že mám možnosť tu byť. Žraloky však pomaly miznú z nášho sveta. Mnohí ľudia sa domnievajú, že je to afrodiziakum a práve preto je to obeťou lovcov. Pritom je to úplne opačne, ako žraločie plutvy obsahujú strašne veľa škodlivých látok pre ľudský organizmus. Človek zabije zdokumentované, alebo teda overené oficiálne 40 miliónov žralokov a podľa neoficiálnych zdrojov je tých žralokov až 100 miliónov. Dravec, šelma, predátor. Žralok je ale na podiv veľmi plachý. Dnes už máme zhruba 90% žraločej populácie vyhubenej. Za týždeň urobili celkom 17 ponorov. Oceánske prúdy Pacifiku ale môžu byť zradné. Boli prúdy také, že potápač vlastne potápal a zrazu bubliny, ktoré vydychoval, nešli hore, ale padali ako kamene dole pod neho a v zápäti za nimi spadlo 10 metrov sa prepadol aj potápač. Pri brehu Malpela teda konečne zaviala aj slovenská vlajka. Členovia expedície jeho krásu napokon prirovnali k podmorskému Jurskému parku a dúfajú, že svoju panenskú podobu si zachová ešte dlho. Marian Lechan, televízia Marky.